to proste milujem, ty vole. Už chcem prestať fajčiť, more. Mám 30, nechcem furt fajčiť. A ten žvýkací tabak nenosím kvôli tomu, aby som žvýkal náhodou. Ja milujem to. Bez tých cigaret do piče vyjebanej. Iba hašiš. Malokrát sa mi stane, že mám, ale tak. Konečne nefajčím toľko vajglu, pičo. Ale poradný som bagár, pičo. Chce sa mi upratať, ale nechce sa mi, more, ty vole, že budúci týždeň až pošlu ma do piče, takže zatiaľ som dobrý. Zatiaľ som OK. Konečné ráno, konečný deň, konečne plus stupne. Plusové stupne. Konečne to slnečko vyliezlo. Takže zajtra vybaviť stan, nech mi niekde vybavia a niekde pôjdem hľadať miesto. Ale keďže za 2 dní, čo som si sadol do Lidlov tady, tak som zarobil 20 €, potom ďalších 20, 30, ešte mám 20, už som rozbil 15, 25, 25, no, 25 na hašiš, či 35, 35, no 35 za hašiš a mám ešte 20, asi tak nejak, pičo. Som si tam iba sadol, ty vole. Iba sadol. Jak tady tu. Dobre som to tady rozbombardoval jak ten Taliban, no. Tak som proste iný človek, no. Tiež som si toho odrobil dosť. Nehnevám sa za to na vás. Ale proste treba mať všetko tak nejak po ruke, keď neovládaš reč, neponímaješ francúzštine, nerozumíš. Takže mám toho veľa. Mám bordel v hlave, keďže brácho a foter, rodina, no. Jaj, pičo.